Sledujete napríklad nejaké módne časopisy alebo nejaké módne trendy? Momentálne ani nie. Nemám na to vôbec nejak čas, takže momentálne nesledujem, jedine keď tak v televízii sem tam pozriem nejaké také módne trendy. Aj sa podľa toho snažíte obliekať? Skôr sa obliekam tak, čo ja viem, podľa takého vlastného vkusu by som povedala. A obliekate sa do značkových vecí alebo privítate napríklad aj také výpredaje? Skôr do takých značkových vecí. Výpredaje dosť málo využívam. Ale zase niekedy sa aj tam nájdu. Nie, akože síce fejky, ale podobajú sa tým originálom. Takže nepotrpíte si až tak na tých značkách, že kúpite si aj ten napríklad napodobeninu. Určite, keď sa tomu podobá, tak netrvám na tom, že to musí byť značka a drahý tovar. Sleduješ nejaké modné časopisy, modné trendy, obliekaš sa podľa toho? Ani nie, čo? Nie. Kúpim, čo sa mi páči a nie, neriadím sa tým, čo ide teraz momentálne, čiže tak. Čiže nie je to pre teba dôležité, tieto trendy? Ani nie. A na značkách si potrpíš? Občas. Čiže len na nejakých kusoch oblečenia, alebo všetko musíš mať značkové? Nie, určite nie, ale tak keď sa mi niečo páči a je to značka, tak si to kúpim. A keď nie, tak nie. Čiže si nezakladám len na tom. Čiže nakúpeš napríklad aj vo výpredajoch? Hej. Čítate nejaké modné časopisy, alebo sledujete modné trendy v televízii? Čítam, aj pozerám. Ako kedy. Aj sa podľa toho obliekate, že chcete tak? Obliekam už, čo na starosti budem kupovať. Toľko handier mám, veľa takých handier, čo mám v skrini, čo by som aj vyhodila. Je to také. Ale keď treba sa obliecť, tak to je jasné. Človek sa oblečie. Už stačí. A obliekate sa aj do značkového oblečenia, alebo privítate aj také výpredaje? Aj značkový, aj taký, všelijako je to. Vedľa peňazí, dôchodky veľké sú, není a čo. Čítate modné časopisy? Nie. Ani sa neobliekate podľa nejakých módnych trendov? Nie. Ja nie. Myslím, že nie. To, čo mi pristane, si myslím, to si oblečiem. Ale že by som podľa módy, už nie, v tomto veku. A nakupujete len v značkových obchodoch, alebo privítate aj takéto novoročné výpredaje? Nechodím ani na výpredaje, ani do značkových obchodov. Ale nerada chodím ani do čínskych, tak do. Keď vidím niečo pekné, tak si kúpim. Mm-hmm. Ale normálne v obchode nie. Do takých second handov a čínskych nie. Nechodím. Sledujete modné časopisy? Nie, nie. Ani nikto v rodine? Áno. A nakúpujete napríklad značkové oblečenie, alebo vo výpredaju hračej? Nie, nie. Sledujete napríklad nejaké modné časopisy, čítate ich, alebo vaša manželka, alebo niekto z rodiny? To čítame. To manželka to sa tomu venuje, tá to odoberá, tak to aj ja pozerám. No. Aj sa oblieka podľa napríklad modných trendov, že chcela by vychytávky nejaké? To už je staršia pani, tak už asi nie vedľa tých nových, oni sa už nie. Obliekate sa napríklad aj do značkového, alebo niekto vo vašej rodine? Máme to. To aj rodina. No, ja možno dneska nemám na sebe také, ale sa obliekame. To kupujeme také značkové. To je kvalita. Aj privítate napríklad také nejaké výpredaje novoročné? Chodívame. Keď je niekde sa výpredaj, tak chodíme. Čítate nejaké modné časopisy, alebo sledujete takúto módu? Trošku v televízii, ale len tak okrajovo. Aj sa obliekate podľa toho, že to sledujete, tie trendy? Nejaké doplnky a tak, ale akože v zásade nie. V zásade vychovateľka na strednej škole mi povedala, že vtedy, žena je vtedy pekná, keď vie, čo si má obliecť. A to nie je o mode, to je o tom, že proste má zrkadlo a vidí sa. A obliekate sa do značkového oblečenia, alebo privítate aj také napríklad novoročné výpredaje? Samozrejme aj výpredaje, čokoľvek, proste to, čo mi svedčí, ale nemám až takú štandardnú postavu, takže najradšej si niečo navrhujem sama, dám si ušiť a mám jednu kvalitnú vec a ako veľa takých menej kvalitných.